Vybrané slová po V. Vy, vysoký, zvyk, vydra, vyžla, vír, výskať, viť, vyhňa. Vy. Vy ste moji kamaráti. Zuzka, Maťo, Janka a Peťo. Vykám cudzím ľuďom, ale aj pani učiteľke, lebo si ju vážim. Vy ste moja milá pani učiteľka. Vy môžeme pripojiť aj pred samostatné slovo. Hovoríme tomu predpona. Myslieť, vymyslieť, robiť, vyrobiť, písať, vypísať, tvoriť, vytvoriť, skúšať, vyskúšať. Viete o nejakých aj vy? Pýtať, vypýtať, cvičiť, vycvičiť, točiť, vytočiť, smiať, vysmiať, brať, vybrať. Vysoký zvyk. Žirafa je najvyššie zviera. Môže mať výšku až 6 metrov. Naším zvykom je zdobiť vajíčka na Veľkú noc. Cez víkend spím zvyčajne dlhšie. Vydra, vyžla, vír. Všetko sú to zvieratá. V rieke pláva vydra. Vyžla je druh poľovníckeho psa. Vír skalný je najväčšia sova v Európe. Pozor! Vzdušný alebo vodný vír sa píše s mäkkým i. Výskať, viť, vyhňa. Dievčatá pri tanci výskajú. Juch! Vlk vije na mesiac. Zavíjal celú noc. Pozor! Viť veniec alebo zaviť dieťa do perínky sa píše s mäkkým i. Kováčska dielňa sa volá vyhňa. Vy, vysoký, zvyk, vydra, vyžla, vír, výskať, viť, vyhňa.